Čaute, čaute milí diváci, moje meno je Spider, vy ma už poznáte, ja točím Minecraft a dneska som tu sám pri verzii 0.17 a toto je môj skin, ten už poznáte a som bol rád, keby sme začali. Toto viete, to môj svet poznáte, to som ten svet vytváral s vami, aj som tam postavil ten dom parodný, len čo som si tam tu čo mi to tak heklo a mi tam heklo 4 postele, to si pamätáte? Som ich bol zahádzovať do rieky. Generating world while in the train. Diváci, napíšte do komentáru, či sa vám videjko páčilo a zanechajte like, teda ak sa mi páčilo. No, našte sa. Tento domček poznáte, ten mini. No, toto je môj, krásničky, maličky. Idem si, teraz som v pláne vykopať si majny, ale pri kamerách s vami, takže to, čo mám, toto mám a ideme kopať majny veci. Toto si vykopať, ale potom si ich poradím, to sa nebojte. Dúfam, niečo nájdeme. Keď sme kopali, sa môžete pozrieť videjko z Brandiska, sme kopali majny a sme tam našli, čo to bolo, zlato? Áno, zlato myslím, diamanty to neboli. Zlato, to si pamätám, to bolo dobré. Tady sme vyskali od radosti. Toču. Upside down. Aj chodby mienim, lebo tu chcem nejaké urobiť. Tento mine bude veľký, aj chodby tu budú. Napíšte do komentárov, tak napíšte do tých komentárov, dajte like a odber. Budem veľmi rád. Aha, uhlie. Uhlie, to sa mi tiež hodí, síce je strašne veľa, ale hodí sa. Tiež to som mal kúsok a už som našiel uhlie. Až kedy sa to nehovorí. Dole. Ten box. No viac, troška to strihnem, kým to vykopám. Dobre, milí diváci, už som tu vykopal. Bolo tam 18 týchto. To je trvalo celkom. Kým som to vykopal, tak mi to dosť trvalo. Keď príde tma, ešte kúsok si kopnem, potom pôjdem niečo ešte také spraviť, naťažiť a môže to byť. Pôjdem si asi postaviť nejakú farmičku, ne? Farmičku nechcem. Dobre, idem pomaly, ale tak to zatiaľ stačí maličky. Dobre, ešte som tam trochu inak toho uhlia nechal, len to už sa nechcel ťažiť. Tam bolo strašne moc. Počka, cípneš, daj sa tu papa. Kúmba, mám šťastie, že mi dalo meso. Som rád. Ja na takú menšiu... Dedina! Oh my god, milí diváci, to je snad sen. Šiel som na takú menšiu výpravičku a nie dedina, to sa mi nezdá. To je dosť podobné. Meso, je. Milí diváci, no nie je toto super? A nie takto, ja som ani o tom nevedel, lebo ja som nikdy do žiadnej výpravy nebol, toto je prvá, kde je to kopané. Ja prvá je dedina, dobre, to sa mi páči. Teda, moja výprava s vami, to je asi... Povedme to není, tak to môžem ísť do... To môžem ísť do prdele. Som nehodil na nič, aby som sa tu ubydlil. Idem sa domov vyspať, obydlím sa tu. Joj, to bude super. Zoberiem si ten najlepší dom, zabijem pár dedinčanov a je to OK. Ops. To
neviem, z ktorej strany som prišiel. Ja som teda kripliak. A tam, dobre, už viem. Či? Budeme sa ospravedlňujem vám, troška mi to laguje. Kde to bolo? Ja by som dedinke to vedel. Ja mám pozdravie. Čo tam je? Čo tam bolo? Je to creeper? Je to creeper, nie je nic. Je to okej. Čo to bolo dobre? Čakaj. Ktorým smerom je môj dobrý baráčik? Budem plakať. No, sú tam dobrých vecí. Diváci môžete to. Dobre, som tu. Tam je môj dom. Som ho konečne našiel. Ktorý spôsob padol? Ne, au. Ups. Poď. To dáme do kopca. Čekaj. Nechal sa vyspieť a nájdeme do našeho nového baráčku. Rada, keď som vyzná, to je naša dom, ktorý tento nevyuží. Takže berem si postiel, crafting, ktorý som čo? Čauko, barán. S pánom Bohom. A teraz konečne do dedinky. Už ju vidím. Ja som prešiel tam cez tie kopce, som hľadal. Čauko, presedko. Dina. Edo, ty si tu okno. Teraz som tam zase späť. Je trocha. Bávam sa zase odhľadať. Svoje som to. Tak vypadám. Ne, nechcem. To je môj hlavne, nechcem. To sa prečo. Tento musel byť. Tento. Видите, to sú tedy vyroboké pece? Nie, crafting. Crafting máme stať tomuto. Crafting table. Tak, sem. Alebo ruky. Alebo to zase píšu. Takže ak sa vám páčilo, zanechajte like a čaute.